Tanečno-mažoretkový súbor Maria opäť reprezentoval farby Považskej Bystrice v zahraničí. Ich cesta viedla do ďalekého Turecka priamo do Istanbulu. Tu sa uskutočňuje tento festival už 12. rok. Je to vlastne festival umenia a kultúry. Dostali sme pozvanie priamo z Istanbulu, čo sme boli prekvapení. Festival trval 10 dní, celkovo s cestami nám to trvalo 14 dní, sme boli mimo Slovenska. My sme boli vlastne na spestrenie tohto festivalu, pretože festival sa niesol hlavne v duchu folklóru. A za Slovensko tam bola skupina Makovica, bol to folklórny súbor Makovica zo Svidníka. Ako ste sa teda pripravovali na tento festival? Museli sme sa pripravovať, pretože sme cestovali s dychovkou, ktorou sme nikdy ešte neboli na zájazde. Bola to Frištátska javoržina z Moravy. No a pripravovali sme sa tak na diaľku, dá sa povedať, pretože oni nám poslali skladby zo svojho repertoáru. No a takto na diaľku sme sa zosúladili. Boli sme prekvapení, že priamo na mieste nám to išlo celkom dobre. Ako prebiehal celý ten program? Festival bol vlastne určený na prezentáciu jednotlivých kultúr. Bolo tam 16 krajín, bolo tam Mexiko, Ibiza, Španielsko, Korea. Bolo tam strašne veľa rôznych národností, s ktorými sme sa spoznali. Okrem vystúpení našu výpravu potešila možnosť poznať Turecko aj o čosi bližšie. Hostitelia pripravili bohatý program. Okrem toho, teda, že sme sa spoznali s mnohými umelcami z rôznych krajín, na tých jednotlivých vystúpeniach, mali sme dokonca sprievod v centre Istanbulu, tak sme sa zúčastnili aj rôzneho zaujímavého programu, ktorý pre nás pripravili Turci. Bolo to napríklad výlet loďou do Ázie, pretože Istanbul sa rozprestiera na dvoch kontinentoch. Mali sme pripravený program ako napríklad v akvaparku, rôzne party, bola to Black and White party, ktorá bola veľmi honosná. Ďalej sme mali také country night, sa to volalo, kde každý večer pripravovali istá skupinka krajín program pre tie ďalšie a učili ich svojemu umeniu a kultúre. No a tiež sme mali aj veľmi zaujímavé podujatie, kde každá krajina pripravila svoje národné tradičné jedlo a mali sme takú ochutnávku. Naše slovenské jedlo sa veľmi ujalo a dokonca turecký šéf kuchár si aj vypýtal recept a fotil si naše národné jedlo. Aké máte ešte ďalšie zážitky z tohto festivalu v Turecku? Ako sa k vám správali usporiadatelia? Správali sa k nám veľmi láskavo, ústretovo, boli veľmi zlatí, ochotní a trpezliví. Čo sa týka nášho vystúpenia, my sme mali prvé vystúpenie, bolo v centre Istanbulu, bol to krásny sprievod historickým centrom a vlastne hneď na druhý deň sme objavili noviny, kde sme boli na titulke novín a dokonca sme boli aj hlavných správach tureckej televízie. Chystáte sa, alebo máte už pozvánku aj na budúci rok, čo sa týka tohto festivalu do Turecka? Boli sme veľmi milo prekvapení, pretože hneď po návrate druhý deň som si našla v maili pozvánku, samozrejme aj poďakovanie za účinkovanie v Turecku a zároveň aj pozvánku pre budúci rok. Súbor Maria má v tomto roku za sebou niekoľko úspešných vystúpení nielen doma na Slovensku, ale aj za hranicami. A tak, aby si aj tieto deti vychutnali prázdniny čo najlepšie, majú v týchto dňoch voľno. Ďalšie vystúpenia sú už teraz naplánované na september.